Prešove sú už známi traja najsilnejší kandidáti na post primátora mesta. 4 vládne strany sa na spoločnom kandidátovi dohodli na poslednú chvíľu. Zabojovať sa rozhodol aj súčasný prešovský primátor, no v treťom najväčšom krajskom meste môže zamiešať karty aj nominant Smeru. SDKU na post prešovského primátora nominovala svojho krajského predsedu a poslanca Národnej rady Ondreja Mateja. Na podpore sa nedokázali dohodnúť len z KDH, ktoré malo vlastného kandidáta Stanislava Kahanca. Ten ale napokon v piatok večer nečakane ustúpil a 4 koaličné strany sa tak dohodli na spoločnom mužovi. Je to vývoj situácie a udalosti a vyvrcholenie 1,5-mesačného procesu. Ondrej Matej priznáva, že v Prešove nie je známou tvárou, svoju hlavnú prednosť vidí v previazanosti na vysokú politiku. Už niekoľko volebných období Prešov nemal v čele primátora, ktorý by mal priamy prestup na vládu a parlament. Priznal ale, že jeho najväčším súperom je súčasný primátor Pavel Haďari, kandiduje ako nezávislý. Podporiť ho majú nezávislí kandidáti na poslancov, ktorí tvoria tzv. Ligu osobností Prešova. Nerad odchádzam od načetej roboty. Sú tu rozbehnuté aj menšie projekty a veľké projekty. Rád by som ich dokončil. Najsilnejšia opozičná strana Smer ide do komunálnych volieb v Prešove samostatne. Ich kandidátom na primátora je mestský poslanec Milan Laca. Ideme do súťaže s tým, že chceme uhrať veľmi dobrý výsledok. O post primátora mesta ale prejavili záujem aj ďalší nezávislí uchádzači. Kandidátky môžu na radnici podávať do nedeľnejšej polnoci. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.